a uvidíte teda, že či sa to nejak zlepšilo, zhoršilo, alebo či je nejaký efekt toho. Dobre? OK, tak skúste stať do trojice, je vlastne nejakých 20, čiže máme 7 valcov, tak asi trojica na jeden valec sa skúste dať. Ja si už zoberiem tento rúžový, ja myslím, že niekto nemal problém. Čo rúžový? Tak je. Je to to isté? Nie. Prípadne sú tu ešte tieto miniválčeky, akože s tým sa dajú robiť nejaké veci, takže môžete si aj tie nejak vyskúšať alebo vyskúšať. No, dobre, kto sa ide valcovať? Dobre, tí, ktorí máte valce, dobre. Tak skúste si spraviť takýto jednoduchý test, že spravte sa dlhoký predklon, vy ostatne odsledujte, že kde asi, keď ste v tej trojici, tak si odsledujte, že kam sa asi dostane. Máš sledovať, kam sa predkloní. Jeden čtvrté valca, ktorý sa predkloní, a vy osobne ho odsledujete. Dobre, keď máte, spravíme si celú tú backline, dobre, sa mi ten zatýnej konec. Čiže máš dve také úrovne kvázi obťažnosti. Buď máš iba jednu nohu uloženú na valci, alebo si môžeš uložiť obidve. Keď cítiš, že takto je to, akože necítiš, že tá masáž je úplne že taká lightová, tak si kľudne prelož nohu. Vždy budete robiť asi polovicu svalu, dobre? Čiže na tú šírku valca nejakých 15 cm spravíš tak 12 až 15 krát, čiže cca 45 sekúnd až minútu a posunieš potom vyššie, dobre? Čiže začni úplne od achilovky. Keby sme mali loptičky, tak samozrejme môžeme začať od klemby a ísť postupne vyššie, ale začneme teda od achilovky. Čiže spravíš takých 15 krát. Kľudne môžete tú nohu mierne aj otočiť, viac z vnútornej strany, viac z vonkajšej. Skúste si to aj preložiť, aby ste vedeli, že aký je ten pocit. Super, teraz posunieš, ideš vyššie na lítko. Zase, hej, hľadaj si to, kde to je také najtvrdšie, kde je to najviac zatuhnuté, ten sval. A ideálne to miesto, ktoré najviac bolí, tak to musíš rozmasírovať. Z vnútornej strany, vonkajšej, napriamo. Super. Teraz posuň, ideme na stehno. Dobre, zadná strana stehna. Preložíš. A to stehno väčšinou znesie viacej ako lítko, čiže tam si to môžeš kľudne preložiť tú nohu, tam by to malo byť v pohode. A snažte sa tie svaly nejak nenapínať, hej? Čiže snažte sa to mať viac menej zvoľnené. Prípadne, keď chcete, môžete tie loptičky položiť, hej? A dá sa aj s tým robiť lítko, alebo stehno. Zase môžeš trošku pootáčať z každej strany. Super, posunieš a ideš teraz pozadu. Čiže nejdeš nazad, pozadu budeme robiť potom. Super. Teraz posunieš
sadneš na ten palec a ideš zadom. Zase uvoľnená noha, môžu mierne otočiť. Dobre, dajme druhú nohu. Ideme zase spodku. Zase 10, 12 krát, 15. Zase posuň. Poďme zase na stehno. Dobre, posuň na najvyššiu časť stehna. Poďme zase na ten zadok, potom spravíme ten retest. Dobre. OK. Skúste teraz vy aj ostatných odsledovať, teda, že či to je lepšie, vysledujte ten pocit, že aké to bolo. Či sa to zlepšilo. Lepšie? Dobre, skúste si teraz nejak vymeniť tie válce medzi sebou, spravte si to aj ostatní, aby ste vedeli, aký je ten pocit z toho, ako sa to zlepší, takže buďte si uverte, vy ostatní, čo ste robili, zase možno s loptičkami, vyskúšať s loptičkami. Samozrejme, vedeli, že to reťaz si pokračovať aj vyššie, na chrbticu a tak ďalej. Vedeli by sme robiť aj klembu s loptičkou alebo s malým válčekom, čiže vedeli by sme spraviť akože ešte komplexnejšie backline, ale zatiaľ na ukážku nám stačí toto.
dva valce pokusno zoberte, poskúšajte ostatní, ktorí ste to aj robili na začiatku. Prípadne môžete aj tú prvú vyskúšať s malým valčekom, alebo s loptičkou môžete prvú vyskúšať s to. Prípadne si vyskúšajte tie tvrdosti medzi sebou. Tieto ružovo-biele sú najväčšie, tieto čierne sú stredné a ten oranžový a tie modré sú najväčšie. Môžete aj to vyskúšať, aké to je.